Ďakujem pekne. Ďakujem pekne ešte raz vám všetkým, ktorí ste prišli v takomto počasí. Chcem na záver povedať ešte jednu takú perličku. Je medzi nami aj zástupca spoločnosti Slovensko-amerického priateľstva Friendship USA, ktorý nenabral odvahu vystúpiť, ale je s nami. A chcem tým povedať, aby sme si všetci uvedomili, že tu vystupujeme proti americkému imperializmu, nie proti americkému ľudu. Že Donald Trump nie je zástupcom amerického ľudu, ale zástupcom bank, ropných spoločností, zbrojárskych koncernov. To sú jeho spojenci, ktorých záujmy presadzuje. Aj my, ako tu stojíme, prišli sme vyjadriť solidaritu s Venezuelou, ale aj solidaritu so všetkými, ktorí sú dnes ohrozovaní, alebo ktorí môžu byť ohrozovaní v dôsledku takejto politiky Spojených štátov a v dôsledku toho, že na čele Európskej únie stoja babráci a zbabelci, ktorí nie sú schopní reálne a tvrdo sa postaviť proti americkému imperializmu a vytýčiť tie červené hranice a bez akýchkoľvek výhovoriek nevyhovárať sa na to, že utvorme pracovnú skupinu namiesto toho, aby im jasne povedali, že Grónsko nie je na predaj a basta. A takto musíme robiť my. Takto musia robiť ľudia. Musíme sa spájať. Spájať sa za mier, ale spájať sa aj za spravodlivosť na celom svete. Ďakujem a teraz musím povedať tú zázračnú formulku. Týmto považujem toto zhromaždenie za ukončené. Ďakujem.